Naša štartovacia úloha. Napíšte program, ktorý pre zadané číslo n vypočíta jeho hodnotu n faktoriál. Tu je zápis všeobecný, ako ten n faktoriál vypočítame. Tu je zápis konkrétny, ako vypočítame 5 faktoriál. Vieme z predošlej úvahy, že faktoriál pre nejaké číslo vieme vypočítať ako to nejaké číslo n krát faktoriál o stupeň nižší. No a toto je priamo už program, ktorý nám to vypočíta. Takže metóda alebo funkcia, ktorá vypočíta faktoriál pre n, bude postavená na dvoch prípadoch, a síce v konkrétnom prípade už pre konkrétnu hodnotu, na triviálnom prípade, ak n je 0, tak v takom prípade vrátime ako výsledok hodnotu 1. Čiže 0 faktoriál je 1. 1 faktoriál je tiež 1, kľudne by sme ho mohli použiť ako triviálny prípad, ale tu sme sa rozhodli takto. Druhý prípad je rekurzívny, to znamená vždy, keď n nie je rovné 0, tak v takom prípade vypočítame alebo vrátime hodnotu n krát faktoriál o stupeň menší, o stupeň nižší. Takéto vyjadrenie mi umožňuje veľmi rýchly, jednoduchý a ľahký zápis a vykonávanie alebo výpočet nechám na tom programovacom jazyku alebo na tom konkrétnom programe. Že tento zápis mi už korektne vypočíta akékoľvek volanie funkcie faktoriál s akoukoľvek hodnotou s tým, že bude postupne zmenšovať tú hodnotu, ktorá sa má vypočítať, až kým nenarazí na triviálny prípad. Ako to bude vyzerať? Takže pozrime si, ako to bude vyzerať názorne, bez nejakého toho vynehania systémových vytváraní záznamov zásobníku a podobne. Urobíme to len nejak tak ilustratívne. Čiže volám metódu faktoriál s hodnotou n rovnou 4. Čo sa stane? Hodnota n rovná sa 4 mi vstúpi do metódy, zistí sa, že n nie je 0, takže hodnota 1 sa nevráti. Ideme do vetvy else a urobíme vlastne rozbitie toho n na dve časti. Urobíme to, že napíšeme n krát faktoriál n minus 1. n krát faktoriál n minus 1. Čiže 4 krát faktoriál 4 minus 1 je 3. Táto metóda sa spustí. A vo vnútri, v tej metóde pre n rovné 4 sa zapamätá, odkiaľ bola volaná. Môže to vyzerať tak, ako keby sa z toho miesta zavolal vlastne výpočet pre faktoriál 3, čo v skutočnosti tak aj je. A ideme. N je rovné 0? Nie. Takže ideme zasa na prípad, ktorý je netriviálny. Namiesto n napíšeme 3. Namiesto faktoriál n minus 1 zavoláme funkciu pre faktoriál 3 minus 1 je 2. Čo sa udeje? No udeje sa to, že sa znovu zavolá nová verzia funkcie pre hodnotu nk2. N je rovné 0? Nie. Takže ideme rozbiť 2 krát faktoriál 2 minus 1 je 1. Faktoriál 2 minus 1 je 1. Znovu volá tú metódu faktoriál. N je rovné 0? Nie. Tak ideme rozbiť 1 krát faktoriál 0. No a toto je situácia, keď sme sa postupným znižovaním dostali do situácie, keď n je rovné 0, podmienka je splnená, takže mal by som vrátiť, alebo mal by som skončiť tu. Už nejdem do rekurzívneho prípadu, nevolám ďalšie verzie tej funkcie, ale na tomto mieste ukončím s návratovou hodnotou 1. Táto hodnota 1 sa vráti ako výsledok volania faktoriálu 0. Jednotka sa už použije ako číslo, urobí sa výpočet, 1 krát 1 je 1. Táto hodnota sa vráti ako výsledok volania funkcie pre faktoriál 1. Hodnota, ktorá sa vrátila, je 1. Dosadí sa do výpočtu. Vráti mi hodnotu faktoriál 2 ako 2 krát 1, čiže 2. Na toto miesto sa mi vloží dvojka. Dvojka sa mi vložila. Vynásobí sa hodnotou 3, ktorú sme získali z hodnoty n, faktoriál 3. 3 krát 2 je 6, táto hodnota sa vráti na miesto, kde bol volaný výpočet pre faktoriál 3, čiže 6. 4 krát 6 je hodnota, ktorá sa vypočíta a vracia sa na miesto, odkiaľ bola táto funkcia volaná. Samozrejme, že existuje nerekurzívne riešenie faktoriálu, veď to bol jeden z našich úvodných príkladov pri cykloch. Tento príklad sme si ukázali ako nejaký model, aby sme si vysvetlili, ako rekurzia funguje. No ale samozrejme, keby sme chceli urobiť to nejakým rýchlejším spôsobom, tak tu máme cyklus, ktorý postupným násobením hodnoty
riadiacej premenej cyklu vypočíta úplne rovnakú výslednú hodnotu.